Jozef Roháč sa stal špecialistom na výbušniny. Jednu z prvých nájomných vražd, ktoré on spáchal, tak spáchal práve v Maďarsku. Vražda nevinných civilov už bol veľký problém. Môžeme mať podozrenie, že niekto nechcel, aby Roháč rozprával na Slovensku. Prvá časť novej série dokumentárneho seriálu o slovenskom podsvetí Súmrak bosov. V premiére vo štvrtok večer na Jednotke.